Ahojte, svetielka. 4. februára roku 2017 som mala seminár v Liptovskom Mikuláši. Stretla sa nás úžasná skupina asi 20 ľudí a bol veľký priestor na otázky a odpovede. Bola som príjemne prekvapená hĺbkou otázok všetkých zúčastnených a bola som inšpirovaná k mnohým veciam, k mnohým odpovediam. Veľa ľudí chcelo, aby som nahrala aspoň približnú meditáciu o tom, ako čistiť emócie, aj keď spôsob, ako vyčistiť naše traumy, emócie, bolesti je veľmi individuálny. Rozhodla som sa, že nahrám meditáciu, kde vlastne budem ako keby takým tichým sprievodcom na každého individuálnej ceste a budem spolu s mojimi sprievodcami, s vašimi sprievodcami, s vyššími ja a s majstrami držať priestor pre toto liečenie a sami uvidíte, že či postupne budete vedieť ísť do hĺbky vašej duše, vašej bolesti sami, alebo či táto meditácia bude pre vás vždycky prospešná a potrebná. Takže poďme na to. Ako vždy na začiatku sa zhlboka nadýchneme a vydýchneme aj s našim hlasom všetko to nepotrebné. A ďalší výdych. Vydýchávame všetku tú ťarchu, všetko ten stres, tú prvú vrstvu tej bolesti, ktorá nás ťaží, toho problému, ktorý nás prenasleduje, toho šoku, ktorý sa nám možno stal a ktorý spôsobil až nehybnosť nášho tela, alebo ktorý v nás vyvoláva veľmi hlboké bolesti a nejakým spôsobom nás paralyzuje, že vlastne nie sme schopní ani nič urobiť. Ľudia, ktorí viacej sú napojení na emócie, čo môže byť väčšina žien a možno aj niektorí muži, asi lepšie vedia, o čom hovorím, ale nie každý cíti tak hlboko ako vy. Nie každý ide do takej hĺbky v prežívaní života, takže je úplne možné, že niekto zostane trošku viacej na povrchu a to je prirodzené. Proste každý je v tomto momente na tej ceste života presne tam, kde má byť a nemôže byť niekde inde. A takže sa pokúšame znova ukludniť náš dých, dostať sa hlbšie do nášho tela. Snažíme sa náš dých postupne spomaľovať a prehlbovať. Chceme ísť hlbšie. Hlbšie do hlbí našej duše. Hlbšie a hlbšie. Chceme ísť tam, kde nedokážeme ísť bez toho, aby sme sa zastavili, utišili. Aby sme prestali dávať silu, energiu a dôležitosť tomu príbehu, tomuto príbehu v tejto našej realite, ktorý slúžil na to, aby nám pomohol vyniesť na povrch tú bolesť, čo v nás driemala možno celý náš život, možno celé naše minulé životy. Ono tak, ako sme nastavení, je úplne prirodzené, že keď sa nám niečo stane, máme tendenciu, alebo dokonca prvú spontánnu, impulzívnu reakciu obviňovať ten príbeh, čo sa nám stal, a obviňovať aktérov, ktorí sa zúčastnili na tomto príbehu. A je to prirodzené, pretože my sami sme jedným z aktérov na javisku života. A ten prvý krok na ceste do hĺbky a na ceste do liečenia našej duše vôbec nie je ľahký. Ale je to ten základ. Je to to, bez čoho sa nedostaneme ďalej. Pokiaľ nepríjmeme ten fakt,
že to, čo sa nám momentálne stalo, alebo to, s čím budeme v tejto meditácii pracovať, bol len príbeh. A že tá bolesť pod tým, tie vrstvy pod tým, tam boli už dávno. A oveľa skôr, ako ich tento príbeh alebo táto osoba vyniesli na povrch. Ak neprijmeme tento fakt ako skutočnosť, tak sa nám môže stať, že budeme pokračovať v našom programe a vzorci bytia obeťou tohto života, nášho života. Alebo si povieme dokonca života, ktorý nám niekto dal, lebo my sme sa vlastne ani na zem nepýtali. Pravda je taká, že my všetci sme prišli do týchto tiel, do týchto životov slobodne. Hovorí sa dokonca, že byť v tomto čase na planete Zem je obrovské privilégium. Až tam, kde si hore v nebi, kde sa rozhodovalo o tom, ktoré duše budú inkarnované na tejto planéte v tomto najdôležitejšom čase, akým je tento náš život, že stáli dokonca rady. A ľudia a duše a bytosti sa predbiehali v tom, kto chce prísť v tomto čase na planetu Zem, prežiť ten život, ktorý žijeme. A určite je pravdou aj to, že keď sme boli tam, kde si hore v inej dimenzii alebo v tom priestore bez času, kde sa tie duše rozhodujú o nasledujúcej inkarnácii, určite je pravdou aj to, že sme boli optimistickejší, entuziastickejší. Že my si mysleli, že my to predsa zvládneme. My sme svetlo. My chceme rásť, my sa chceme vyvíjať. Je úplne možné, že na tej druhej strane sme si povedali, tá skúška, ten vzťah, ten problém, to bude hračka, to zvládnem. Ale ten kalich zabudnutia sme vypili všetci. A preto pri inkarnácii sa do týchto životov, do týchto našich tiel, sme stratili veľa z toho, čo sme kedysi mali. A to, čo tu na nás čakalo, tá karma z minulých životov, tie bývalé bolesti, trápenia, horory, terory, strachy, tie sa na nás prilepili a začali byť súčasťou nášho života, súčasťou našej duše, súčasťou nášho každého dňa. A všetky tieto emócie, energie, všetky tieto rany, ktoré sme nedoriešili v tom minulom živote, tu na nás čakali. Čakali, kým sa naša duša zotaví, možno z nejakého minulého zrodenia, a kým tá duševná časť nás bude mať znova odvahu a silu pokračovať vo svojej ceste. A tak sme tu. Dnes, teraz, na tomto mieste. A máme možnosť voľby, čo budeme robiť. Nájdeme si ten čas v našich životoch zastaviť sa a reálne sa pozrieť na to, čo sa nám deje. Alebo dáme silu našej mysli, našim myšlienkam, tej mentálnej energii v našej hlave, tej mentálnej, racionálnej energii nekonečného premýšľania o tom, čo sa nám stalo. Tej energii, ktorá z tej hlavy, z tej korunnej čakry musí byť vyčistená, aby sme raz, skôr či neskôr, počuli v našich korunných čakrách len to, čo počuť máme. A to je inšpirácia, ktorá vychádza z nášho vyššieho ja, z našej Božej prítomnosti. Myšlienky, ktoré sú v jednote s mysľou Božou.
Takže veriť všetkému, čo sa stane v našej hlave, čo nám naše ego, naša mysel hovorí, všetkým tým dôvodom, analýzam. To asi nie je tak úplne správne. Veľa učiteľov učí, veľa smerov filozofických, spirituálnych navrhuje, že máme zastaviť svoje myšlienky. Ako keby tam bol nejaký kohútik. Ako keby to bolo také ľahké. Ja verím v to, že emócie, tie spodné tri čakry, na žalúdok, solar plexus, nižšie v brúšku, pod brúšku a nakoniec spodná časť nášho trupu. Tam všade máme uložené ženské magnetické energie, naše pocity, naše emócie. Tam je aj schovaná naša intuícia, ktorú môžeme veľmi presne cítiť. Samozrejme vtedy, keď sme vyčistení, prečistení od tej bolesti, ktorá tej intuícii zabraňuje s nami naplno komunikovať. Myšlienky sú priťahované k emóciám. Emócie majú magnetickú silu. Keď vyčistíme emócie, prirodzene začneme priťahovať v našich hlavičkách aj iné myšlienky. A preto sa pokúsme spomalovať naše myšlienky. Pokúsme sa preniesť s našou pozornosťou z hlavy nižšie. Predstavme si, že máme v našej hlave akýsi taký výťah. Predstavme si, že my, ako ja, naše telo, ten človek, ktorým ste vy, sa zrazu zmenší aj vo vašej hlave, v tom výťahu. A v tom výťahu stlačme poschodie 6., lebo ideme zo 7. čakry z hlavy do 3. oka. A teraz si skúsme predstaviť, čo vidíme. Čo sa nám stalo? S čím ideme teraz pracovať? Aká je tá scéna toho príbehu, ktorý nás tak veľmi zabolal? Stalo sa to včera, alebo sa to utialo len nedávno, pred pár hodinami, alebo sa to udialo práve teraz. Alebo sa to udialo, keď sme boli malí. Možno sa to udialo pred 10 rokmi. Poprosme naše vyššie ja, poprosme našich anielov, našich sprievodcov o príbeh, ak momentálne necítime, nevidíme nič, s čím by sme mali alebo chceli pracovať. Čo vidíme v tom našom pomyslenom treťom oku? V strede našej hlavy. V tom plátni, ktoré sa nachádza medzi našim obočím. Ublížil nám niekto? Kritizoval nás niekto za niečo? Povedal nám niekto niečo zlé? Alebo niekto od nás odišiel? Alebo sa kvôli niečomu trápime? Alebo sa nám udiala nejaká nespravodlivosť? Alebo vidíme niečo, čo sme videli v televízore? Alebo nás niečo strašne hnevá? Čo to je? Pokúste sa vidieť ten príbeh. Niekedy, keď človek veci pomenuje, keď ich povie nahlas, tak pridá silu tomu liečeniu aj sám sebe, alebo sa môže lepšie koncentrovať a
tá práca je reálnejšia. Preto niektorí ľudia radi chodia k psychologovi alebo k liečiteľovi, lebo sa môžu vyrozprávať. A tým pádom sa tým výťahom sklzneme do piatej čakry, ktorá je naše hrdlo. V strede nášho hrdla sme sa zrazu zastavili. A ak to tak cítite, povedzte, čo vidíte. Čo sa vám stalo? Čo sa udialo? Ak chcete opísať to, čo cítite, alebo to, čo vidíte, to, čo si pamätáte, opíšte to slovami. Predstavte si, že to rozprávate svojmu vyššiemu ja. Predstavte si, že to rozprávate Bohu. Predstavte si, že to rozprávate anielovi. Komu chcete, komu dôverujete? Panenke Márii, Kristovi. Povedzte im, čo sa vám stalo. Ako veľmi vám niekto ublížil. Povedzte to tak, ako to je. Ak cíti, že to bolo nespravodlivé, že to bolo hnusné, povedzte pravdu o tom, čo momentálne vidíte, cítite. Povedzte to. Teraz sa vráťme pozornosťou do nášho hrdla, do toho výťahu, v ktorom sme my ako malinká bytosť. My teraz tu, ako dospelý človek, ale zmenšený, tak aby sme sa dostali až do vnútra nášho tela s našou pozornosťou. A teraz si predstavme, že ten výťah ide zase o poschodie nižšie. Na štvrté poschodie, ktorým je štvrtá čakra, srdiečko, v strede našej hrude. Život je taký ťažký niekedy, že ľudia prestávajú cítiť lásku. Hľadajú ju mimo seba. Hľadajú vždycky nového partnera. Niekedy ženy dokážu cítiť lásku, keď sa im narodí dieťatko. A vtedy dokážu prežívať tú hlbokú, ozajstnú lásku. Cítime lásku k našim rodičom, k našim najbližším priateľom. Cítime lásku k zvieratkám. Skúsim sa dotknúť našej hrude, ak nedokážeme byť v strede našej hrude, v tej srdečnej čakre. Cíťme hlboko, hlboko v strede našej hrude. Dokážeme cítiť lásku, alebo je tam bolesť, alebo je tam veľký blok. Bezpodmienečná láska je láska, ktorú cítime len tak, bezdôvodne. Ktorú cítime sami v sebe. Ktorú nehľadáme mimo nás. Ktorú cítime a dávame bez podmienenie. Ale je ťažké cítiť bezpodmienečnú lásku, keď sme zamorení všetkými tými bolestiami a práve preto si chceme pripomenúť. Aby sme na našej ceste dole k tým spodným trom čakrám, k tým čisteniam, ktoré nás čakajú, vedeli, že na konci toho tunela je svetlo. Aby sme si pripomenuli, že pod tými všetkými bolestiami, pripútanosťami, nespravodlivosťami, na spodku toho všetkého, keď prejdeme tou najťažšou skúškou, tou najťažšou bolestiou, na samom dne toho všetkého je láska, bezpodmienečná. Láska ku všetkému a k všetkým. To je náš cieľ, tam všetci kráčame, tam sa všetci raz dostaneme. A keďže sme s našou pozornosťou v našom srdiečku, spojme sa s tými, ktorí nás už bezpodmienečne milujú. Spojme sa
s panenkou Máriou, s Ježišom, s osvietenými majstrami, s tými, s ktorými cítite istú blízkosť. A poprosme ich, aby nám pomáhali, aby boli s nami, aby nás viedli na našej ceste liečenia sa, odblokovávania sa a uvedomovania si tých postupných vrstiev, ktoré stáli v ceste k absolútnej láske, k absolútnemu šťastiu, k Božej kreativite, k tomu, aby sme v tomto živote žili, tvorili a pracovali s Božou, nekonečnou, bezpodmienečnou láskou. A ostaňme na chvíľku v našich srdiečkách. Aktivujme srdečnú čakru, aby nám pomáhala v tomto procese. Poprosme lásku, aby nám pomáhala, aby nás liečila. Stále nezabudáme zhlboka dýchať. Môžeme si odkašľať, môžeme robiť čokoľvek, čo naše telo potrebuje. Môžeme sa pohnúť. Možno nás bude mykať, drmať. Možno si potrebujeme postupne lahnúť. Možno sa potrebujeme triasť. Čokoľvek, čo naše telo potrebuje robiť, je to správne a prirodzené. A teraz si predstavme, že tento výťah, v ktorom sme my, naše malinké ja, zmenšené, ide nižšie. Do tretej čakry, nášho solárneho plexusu, do nášho žalúdka. O solárnom plexuse sa hovorí, že je to srdce našej matky. Srdce Božej matky. Že je to slnko. V solárnom plexuse sa ľudia cítia strachy. Alebo naopak obrovskú Božiu silu. Problém je v tom, že niektorí ľudia zabudli cítiť. Že niektorí ľudia sa kedysi tak zlakli tých pocitov, tej bolesti, že sa úplne znecitlivali. Paralizovali spodné tri čakry, aby necítili. Lebo tá ilúzia, to ego, tá druhá odvrátená strana Božej lásky, hovorí, keď nebudeš cítiť, budeš bezpečí. Čím menej budeš cítiť, tým ľahšie to pre teba bude. A možno ako malinké dieťa, ako kedysi dávno, keď sme boli malými chlapcami, malými dievčatkami, sa nám stalo niečo, kedy sme sa zasekli. Kedy tá bolesť bola tak neznesiteľná, že sme si povedali a dosť, ja cítiť nebudem. A tí, ktorí cítia veľmi hlboko, tak tí zase často hľadajú spôsob, ako tú bolesť zjemniť, zmenšiť vo vonkajšom svete. Možno zavoláme kamarátka a začneme racionalizovať, analyzovať do nekonečna to, čo sa nám stalo. Možno si zapálime cigaretu. Niektorí môžu použiť alkohol. Pozeranie filmov, závislosť od filmov, od kníh. Ulietávanie do iných svetov, len nie do toho nášho, ktorý je vo vnútri nás. Môže byť tiež istým spôsobom popieranie. Nechcenie cítiť, nechcenie prebrať zodpovednosť za náš život. A istou jedinou cestou, ktorá naozaj funguje, a to je odblokovávanie, odstraňovanie tých vrstiev, tých nánosov, ktoré v nás sú a ktoré nám
znemožňujú byť slobodnými a žiť v absolútnej a bezpodmienečnej láske. Takže sa vráťme k tomu príbehu. Teraz, keď sme už tu dolu, v tom našom citovom centre. Vráťme sa k tomu príbehu a pripomeňme si, čo sa nám stalo. Tak máme potrebu to ešte raz povedať nahlas alebo zašepkať. Urobme tak. A ak sme už dostatočne vzdialení od toho príbehu, čo sa stalo? Čo cítime? Čo cítime? Čo sme cítili vtedy, keď sa to stalo? Skúsme sa preniesť, ak sa to nestalo len pred chvíľkou, do toho momentu, kedy nám niekto ublížil. Do toho momentu, kedy nás niečo nahnevalo. Veľmi zranilo. Čo sa nám vtedy stalo? Čo sme cítili? Čo sa stalo s našim telom? Nezamrzli sme náhodou v tom šoku, v tom horore a terore na chvíľočku? Necítili sme náhodou, ako keby sme boli paralizovaní. A potom sme sa odstrhli a šli sme ďalej niečo robiť. Ale tie pocity tam ostali. Tie emócie tam stále sú a sú neprežité, nespracované. Oni tam budú driemať, čakať na ďalšiu príležitosť, keď môžu výjsť na povrch. A preto často obvinieme ľudí za to, že nám akože niečo urobili a pritom tá naša reakcia je reakciou bolesti malého chlapca, malého dievčatka, ktorá sa nám stala, ktorú sme si vrstvili vždy, keď sa stala podobná situácia, ktorú sme zosilňovali a robili sme ju ešte tragickejšou a dramatickejšou len preto, lebo sme nevedeli. Lebo sme neboli dostatočne silní a pripravení na to, si povedať, tak dosť. Dobre, stalo sa to. Ale tentokrát je to iné. Tentokrát nebudem obeťou mojho života. Tentokrát nebudem reaktívna. Tentokrát nepôjdem do toho môjho programu a vzorca obviňovať druhých. Viniť druhých z toho, čo sa stalo. Áno, možno, že tí ľudia nekonali správne, možno, že tí ľudia tiež mali svoje problémy. Ale kto cítil tú reakciu? Kto cítil tú bolesť? Kto cíti to, čo cíti? Kto je to? Ja. Vy. My to cítime. Cítime to v nás, v našom tele, v našom brúšku, v našom srdci. Možno v niektorej končatine, kdekoľvek v našom tele, cítime to, čo sa momentálne stalo. Poďme do toho pocitu hlbšie. Čo sa tam stalo? Čo cítime? Kde to cítime? Nájdime tú bolesť. Nájdime tú reakciu. Niektorí možno cítia nie nevyhnutne v žalúdku, v brúšku, ale môžu cítiť, tá bolesť bola presmerovaná do orgánu alebo do časti tela, ktorá je najslabšia. Môžu cítiť vždycky bolesť v chrbte, v krku, v klboch. Môžeme sa cítiť, že zrazu sme sa zhrbili, že sa nám zdvihli ramena ako reakcia tela na to, čo sa nám stalo. Môžeme si uvedomiť, že sme prestali dýchať pri spomienke na tento príbeh, na tú krivdu, čo sa nám stalo. Skúsme pomenovať ten pocit. Čo to je? Čo cítime? Je to strach? Je to hnev, nenávisť, závisť? Je to bezmocnosť? Je to až pocit depresie? Čo cítime? Zažepkajme si, čo cítime.
Sústreďme sa na túto bolesť. Kde je? Kde v našom tele sa nachádza? Kde v našom vnútri sa nachádza? Ak nevieme cítiť, poprosme našich sprievodcov, naše vyššie ja, poprosme Boha, Matku, Panenku Máriu, kohokoľvek, poprosme ich, aby nám pomohli cítiť Božiu Matku. Môžeme si povedať nahlas, pomôž mi prosím nájsť tú bolesť, tú emóciu, ten pocit, kde je ukrytá, kde sa prede mnou schováva. Ako veľmi som ju ignorovala tak veľmi dlho, až som sa stala necitlivou. Pomôž mi, Bože, nájsť tú bolesť vo mne, to zranené dieťa, kde si hlboko v mojom vnútri, ktoré čaká na to, že si ho niekto všimne, že si ho niekto konečne všimne a dovolí mu kričať, plakať, búchať pesťou do vankúša, triasť sa pod perinou, volať o pomoc mamu, otca. Dýchajme do tejto bolesti, ak sme ju našli. Možno niektorí nemáte problém cítiť čokoľvek a okamžite. A možno niektorí potrebujete ísť hlbšie a pracovať a pomáhať si týmto spôsobom, aby ste začali cítiť. Cítiť tie vrstvy, kde sú. Čo je to strach? Ako sa cítite? Zopakujte to. Zmenilo sa to od toho, čo bol predtým? Hýbe sa tá bolesť? Posúva sa tá energia? To, že sme našimi vnútornými očami, našou pozornosťou na tejto bolesti. To je ako keby tam bolo malé zranené dieťa, zaseknuté celé roky, možno celé minulé životy. A my ho teraz hľadáme, objavujeme a dávame mu na známosť, že sa ho snažíme nájsť, že je našou súčasťou, že ho prijímame, akceptujeme také, ako je. A ten proces prijímania, akceptovania tej bolesti je kompletný iba vtedy, keď tú bolesť nájdeme, pozorujeme a naplno ju precítime, aj keby sme mali pri tom kričať. Aj keby sme mali pri tom škriabať po stenách našimi nechtami. Nájdeme tú bolesť. Vrstvu po vrstve. Poprosme s prívodcov, že chceme ísť ešte hlbšie. Čo sa skrýva pod touto vrstvou bolesti? Čo tam je? Čo tam je? Čo sa tam deje? Čo je hlbšie pod touto vrstvou emócie? Poďme ešte hlbšie. Čo sa nám stalo? Aký je to pocit? Aký je ten hlbší pocit pod tým, čo sme si mysleli, že to je pred chvíľkou? Poďme hlbšie. Zašepkajme si, alebo definujme si, ak máme tú potrebu, čo to je. Niekedy cítime najskôr hnev. Pocit nespravodlivosti. A o chvíľočku neskôr zistíme, že potom je strach. Že hnev je vlastne len strach. Čo sa bojíme? Čo cítime? Čo nám ten svet okolo nás reflektuje? Chce povedať.
čo vyťahuje z nás tým, že je taký, aký je. Svet, život, ľudí okolo nás. Čo cítime? Čo je ten pocit pod tým príbehom, pod tou krivdou, pod tým hnevom? Čo sa bojíme? Čo neznášame, nenávidíme? Koho? Možno seba. Možno nejakú svoju časť. Máže priznať si, že nenávidíme niečo, čo je v nás. To nie je také ľahké, preto to hľadáme mimo nás. A nenávidíme tam. Bojíme sa v situácii v našom živote. Kto sa bojí? Niekto, niečo v nás, hlboko v nás. Čoho sa bojí? Čo sa bojí ten malý chlapec? To malá dievča vnútri v nás. Že samé. Že ho nikto neľúbi. Ľúbi sa ono samo? Alebo sa nenávidí? Alebo je nahnevané samo na seba? Že slabé? Že zbabelé? Dýchame do všetkých pocitov, do toho všetkého, čo cítime. Buďme v tom našom vnútornom výťahu, v tom našom brúšku a podbrúšku a cítme. Buďme pozornosťou na našich emóciách. Dodajme svetlo tejto časti nás, ktorá doteraz Božie svetlo nepoznala. A bola len odsudzovaná, zaznávaná, ponižovaná ako niečo menej cenné, ako niečo nepodstatné, ako niečo príliš emotívne, precitlivelé. Niečo, čo chce plakať a dospelí predsa neplačú. Cítite ako keby guču, nejakú zrazeninu energetickú niekde v vašom tele, v brúšku alebo kdekoľvek inde v vašom tele. Skúsme si pridať jedno cvičenie a skúsme posielať do toho miesta, do centra ohniska toho miesta zvuk. Nie je to hociaký zvuk, ktorý vám je prirodzený. Ja väčšinou poviem jednoduché A. A smerujeme tú vibráciu toho zvuku, ten náš hlas donútra, do tej bolesti. Predstavíme si, že ten náš vnútorný pohľad, to vnútorné videnie bere ten zvuk a distribuuje ho do tej bolesti. A možno si uvedomíme, že ako posielame nejaký zvuk, že vlastne tá guča, tá zrazenina v našom tele sa začína rozvibrovávať. Tá energia sa začína rozpúšťať. Môžeme meniť hlásky podľa potreby. Dokonca si môžete chytiť to miesto, ktoré vás bolí a začať ho ako keby prstom alebo dvoma prstami, troma prstami masírovať krúživými pohybmi ako taká špirála. Môžeme trošku tlačiť. Skúste chvíľu ostať s tou bolesťou a skúste i posielať zvuk. Alebo ak vám to nie je prirodzené, ak nepotrebujete, tak cíťte, cíťte a hľadajte ďalej ďalšiu vrstvu, čo tam je.
Skúsme ísť hlbšie. Poprosme majstrov, že chcem ísť ešte hlbšie. Čo je tam? Čo je v tej spodnejšej vrstve? Aká emócia? Vidíme ďalší príbeh, ktorý je spoločný tematicky s tým príbehom, ktorý sme na začiatku začali riešiť. Boli už také situácie, kedy sa tieto isté veci odohrávali. A my sme si mysleli, že to bolo vždy iné, a pritom to bolo vždy rovnaké. Vždy iní partneri, vždy iní ľudia. A tá istá bolesť. Dokážeme vidieť na tom filme. Pred nami. Príbehy a situácie, ktoré vlastne boli energeticky úplne to isté. Niekedy môžu mať ľudia 30, 40, 50, 60 rokov a v istých situáciách sa správajú ako malé deti. Pretože ich emócie sú zaseknuté v detstve. V minulosti, keď sa niečo stalo. Niekedy človek časom a skúsenosťou prirodzene dospeje k nejakému veľkému uvedomeniu. A nastane tam ten shift, tá zmena, tá transformácia. Niekedy nás k tomu prinúti nejaká veľká životná tragédia. Ale je veľa ľudí, ktorí žijú stále dookola to isté, ktorí do toho CD prehrávača dajú vždy to isté CDčko. A opakujú ten život, ako keby sa ráno zobudili do toho istého dňa. Tak čo myslíte, nie je čas niečo zmeniť? Nie je čas sa zastaviť vtedy, keď cítime tú bolesť. A možno už po tej reakcii. A možno aj na druhý deň. A možno vtedy, keď si nájdeme čas. A vrátiť sa k tomu, čo sa stalo. A oslobodiť to naše vnútorné dieťa. Tú našu emóciu. Uväznenú v tom väzení nášho popierania. Nášho strachu. Našej nadradenosti, že predsa myseľ je niečo viac. Ako nejaká ubohá emócia, že predsa my máme tú silu, tú emóciu potlačiť a že my sme silní a nie slabí. Ale sme naozaj silní? Naozaj? Či tá sila spočíva len v tej mentálnej energii? V tom, že poháňame tie naše tela, tie naše mysle, ako keby sme sami sebe boli otrokom. Otrokom, ktorý má všetko stihnúť, všetko urobiť, veľa zarobiť, užiť si tento život, aby sme v očiach druhých vyzerali dobre. A čo tam vnútri? Kto sa skrýva tam, v tom našom vnútri? Kto reaguje tak, ako reaguje? Sme to my. Tí zraniteľní, nežní. My. Ktorých tá naša druhá časť nechce vidieť ani poznať. Alebo by sme si museli uvedomiť, že nie sme takí silní. Že nie sme až takí dospelí. Že nie sme až takí nezraniteľní. V tejto meditácii môžete ostať tak dlho, ako sa vám žiada. Ja väčšinou túto meditáciu skončím vtedy, keď cítim, že som sa dostala do absolútnej spodnej vrstvy tohto procesu, toho príbehu, toho, čo som si dnes mala vyčistiť, alebo v tomto momente. Alebo keď cítim, že už nemám energiu. Najlepšie je to vtedy, keď cítite, že ste všetko prečistili a poprosíte Božie svetlo, Božiu lásku. Nejaký fialový plameň, zlatý plameň, rúžový plameň, aby prečistil a naplnil svetlom všetky tie miesta, ktoré sa teraz uvoľnili. Aby svetlo Božej lásky vošlo do tých miest, ktoré Božiu lásku nikdy predtým nepoznali.
Keď budete hotoví, poďakujte svojim sprievodcom, ochrancom, anielom, majstrom. Sebe. Hlavne sebe. Za odvahu. Za to, že ste si našli tento čas. Ja vám ďakujem a príjemné cítenie a čistenie.